jedným, alebo teda prvým z poslancov v sérii rozhovorov s novými poslancami do nového volebného obdobia je poslanec za Žarnovickú Hutu, Jan Udička. Takže vítaj u nás, Janči. Ďakujem pekne. Hneď na začiatok musím povedať, že my sa dlhé roky poznáme. Ty si teda si momentálne za Žarnovickú Hutu aj tam bývaš, ale si Žarnovičan, aj keď teda pôvodom nie, ale teda poznáme sa dlhé roky. A preto sa ťa spýtam, tak ako sa ťa spýtam, odkedy teba zaujíma komunálna politika? No, komunálna politika v podstate ma začala zaujímať v podstate skoro ako som prešiel do, alebo sa presťahoval do Žarnovickej Huty, pretože oslovili ma ľudia, ktorí potrebovali tam nejaké pomoc pri akciách, napríklad Medzinárodný deň detí, alebo sme vlani zahájili aj pochovanie basy na Fašiangi. Takže som sa zúčastnil aj takýchto akcií, kde sme, teda som rád im pomohol a viacerí sme teda to dali dokopy a nacvičili jednotlivé tie programy a rád pomáhal ľuďom, takže chcel by som... Čiže je to tvoja prirodzenosť? No, áno, takže... tým, že pomôžem a so susedmi sa tam už poznám, takže chcel som a takisto už aj predtým som sa venoval, keď som ešte v Žarnovici býval, v podstate som bol predseda toho bytového spoločenstva, bytovke, takže som riešil nejaké veci aj s mestom, aj s energetikou, aj tak ďalej, takže už som Čiže bol trošku... Čiže pracuješ s ľuďmi a orgánmi, už to asi mal odskúšaný. A takisto aj je to, bolo to v mojej pracovnej náplni, kde som pracoval CMK, takže som toto v podstate z prácu z, nielen z komunálnou politikou, alebo tu so Žarnovicou riešila aj s okresným úradom životného prostredia a s hygienou, ale aj so štátnymi orgánmi. Dobre, prišiel čas volebný, pol rok, prichádzali voľby. Čo bolo tým zlomom, že si sa rozhodol, alebo možno kto ťa nahovoril na to, že poď do politiky? No, presne tak sa to dialo, že ma nahovorili. Boli to spolupčania z Žarnovickej Huty, kde pani Richterová, ktorá bola 3 volebné obdobia, ma oslovila a poprosila teda, že či by som to nezobral, že nejaké aktivity som už jej pomáhal urobiť a nebol som že ľahostajný tomu, čo sa deje v Hute, takže som riešil tie veci a mám trošku času teraz, tak chcem to využiť a pomáhať v podstate. To je to, čo si spomenul aj ty, že to vyžaruje zo mňa, tak rád pomáham ľuďom. Takže je to aj pomoc a zároveň sa niečo aj chcem vytvoriť. Urobiť. Po tebe, aby teda niečo zostalo hmatateľného. Dobre, pripomeňme si, aj keď teda ľudia možno vedia, ale zrovna nie je tvoj obvod, koľký ste tam teda kandidovali a aký bol medzi vami rozdiel, alebo teda nejaké tie čísla, ako si, ako veľmi si, alebo teda len veľmi si zvíťazil oproti teda druhému, ktorý tam bol. No, kandidáti sme boli traja. Bol to ešte pán Anus, Roland a Martina Urichová, kde v podstate ja som mal asi 93, myslím, že bolo hlasov, kde som mal 60, myslím, že 1, 2 a 25 mal Roland a pani Uram. Urichová mala 6 asi. Takže dobre. Nejako percentuálne hej, je to nejakých nevadí, ja len som chcel 50-60% pre divákov, takže aby sme si pripomenuli, aby sme vedeli teda, že s akým náskokom alebo teda koľko viac hlasov si zvíťazil. Čiže máš, to som chcel, že máš teda veľmi veľkú podporu práve v tom svojom teda obvode. Dobre, tak čo si za tie, aj teda v predchádzajúcom období, aj keď si teda nebol poslancom, ale už si sa asi trošku rozhľadel v tom svojom obvode, čo tam teba a tvojich ľudí trápi najviac? Čo by si možno chcel behom týchto 4 nastávajúcich rokov tam dosiahnuť, docieliť? No, tak hlavná priorita moja bude umiestnenie sochy Floriana, ktorá bola v mieste bývalej škôlky,
kde teraz vznikol obytný dom a rozhodlo sa teda, že by sa využil pozemok vedľa, tak snažím sa aj teraz s pánom Hanusom starším riešiť to aj s mestom, aby sme toto miesto, lebo to miesto, ktoré teraz je vybraté, tak patrí pod štátny fond tých pozemkov. Pozemkový fond. No a je potrebné teda nejaké papierové vybavenie, žiadosti a tak ďalej, takže dosť to bude ešte trvať, kde sa bude zdať, že sa vlastne nič nerobí, ale bude to potrebné konať v tom, že žiadosť bude treba zaslať, aby to dostalo vlastne do vlastníctva mesto a potom sa následne dalo niečo s tým robiť. No ak len toto, akože toto je jediné, čo trápi Žarnovickú Hutu, umiestnenie sochy, tak to není. Tak je, teda, je to dosť tak dôležité. Tak to ste dobrí. Práve, že pre tých ako obyvateľov je to dôležité. Tak verím tomu, ale ak teda nič dôležitejšie nemáte, tak to ste dobrí. Teda, ako tak stále sa nejaké veci ako objavia. Už aj teraz to riešim. Napríklad odrabávanie snehu. Aha, no, tak je zimné obdobie. To je taká aktuálna téma teraz. Ale potom je most, ktorý spája Žarnovicu cez Muchovršok. Mm-hmm. To je tiež dosť taká dôležitá téma, pretože sú tam aj obyvateľia, ktorí ešte hore bývajú na tých vrchoch a tiež chodia dennodenne, využívajú túto cestu, kde sme teda aj s pánom primátorom v tom predvolebnom období aj to spomínali, kde by sa to teda malo riešiť, tá cesta cez Muchovršoga. A my, čo teda nevieme, čo tam je s mostom, tak o čo sa jedná? Je tam klasický drevený most, ktorý tam má možno že 20 rokov a je potrebné, aby bol obnovený a v podstate nejako spojaznená tá cesta, ktorá je voľná teraz cez Muchovršok, dá sa povedať, po podhoru. Tak to by sme chceli. Čiže renovovať ten most, alebo áno, teda postaviť niečo nové? No, bude sa musieť postaviť nový. Takže... Čiže on je už v takom dezolátnom. Áno. Takže toto je taká tiež dosť veľká investícia, ktorú by sme teda chceli tam riešiť. No a není vybudovaná žiadna kanalizácia cez Žarnovickú Hutu a vodovod. To je tiež taká vec, ktorá je čiastočne urobený, kde teraz vlastne... Je nejaká časť, ale chýba tam nejaká dokumentácia, takže vodárne musia niečo urobiť s tým, že mal by sa tam nejaký väčší rezervár urobiť. Mm-hmm. Lebo každý vlastne, alebo väčšina obyvateľov má vlastné studne. Mm-hmm. Takže vyrieši aj takúto záležitosť. A to by si teda chcel za tie 4 roky? No, za 4 roky myslím, že sa to všetko zvládnuť takto nebude, ale je treba začať nejaké kroky, pretože je treba nejaké žiadosti vypracovať, správnych ľudí osloviť a aby sa v tom konalo, pretože aj teraz odozdanie toho bytového domu už trvá dosť dlho a je to len na základe toho, že elektrikári nemajú skladovanú nejakú žiadosť a takže sú to veci, ktoré sa nedajú ani veľmi ovplyvniť, ale pokiaľ sa človek o to nejako nezaujíma, tak to nebude sa nikdy. Najťaž najhoršie je vždy začať, ono sa to už potom valí, už či sa to bude valiť rok, dva, päť, ale hlavne, že niekto začne. A v tomto zmysle a v týchto veciach ešte nikto nekonal? Ani vodovod, ani septik? Ten vodovod je v podstate začali konať na základe toho, že sa urobil ten obytný dom a je potrebné tam tiež klaudáciu a bolo treba napojiť ten obytný dom, pretože bude tam vlastne viacej bytových jednotiek, takže viacej obyvateľov. Takže tam sa začalo pracovať na tom, že by sa urobila projektová dokumentácia na to rezerváry. A následne by sa mohol zväčšiť ten, lebo treba tú nádrž vlastne urobiť väčšiu, pretože bude viacej ľudí na ňu vlastne napojených. Takže toto je vlastne ten problém, kde je tam jestujúci rezervár, ale ten je už kapacitne
nestíha. Nepostačujúci. Tak, nepostačujúci. Neviem, či to teda sleduješ, ako Žarnovickú hutu ako takú, ale je tam v tejto oblasti časti Žarnovice, teda je tam úbytok, alebo práve opačne, že sa tam ľudia snažia dostať a sťahujú sa tam? No je to, trošku je to také aj zavádzajúce, pretože Žarnovická huta, ako má tabulu, tak je skoro jedna štvrtina obyvateľov patrí aj Hámrmuž, mm-hmm, ako územiu katastrálnemu. Takže tej časti, kde od Kaplonky na tých poliach po pravej strane, keď sa ide do Hámrmu, vznikli tam aj nové domy a aj stavia sa aj teraz, aj pozemky sa tam vlastne spravili stavebné, hej, z tých bývalých nejakých roličiek a lúk, hej, tak v podstate to patrí do Hámrov, ale susedia si vychádzajú veľmi dobre, takže aj keď sú zo susednej obci. No, ale názor máte všetci rovnaký. Takže, ale no, myslím teda si, že... No a tejto tvojej časti, Tej časti práve, že si myslím, že je taká zmena, pretože starší ľudia, ktorí vlastne buď odišli, alebo umreli a zostali tie nehnuteľnosti, tak v podstate to kupujú mladí ľudia, ktorí sa stiahujú tam a radi tam bývajú. Si myslím, že je to trošku mimo mesta, ale je to krátka vzdialenosť do mesta. Áno, áno, áno. Takže preto som aj ja našiel túto lokalitu a presťahoval som tam, že áno, kto chce do mesta bývať, nemám ďaleko. Kvázi na vidieku, alebo pri tom to nie je vidiek a je to kúsok od centra, dalo by sa povedať, takže je to ideálne pre takýchto. Presne tak. Pre takýchto, čo... Dobre, poďme ešte na záver do takých nejakých možno praktických vecí pre tvojich obyvateľov, voličov, alebo teda tí, ktorí spadajú pod teba, myslím, tých obyvateľov. Ako máš vymyslený systém? Ako sa na teba môžu kontaktovať? Máš nejaké stránkové hodiny, dni, verejný telefón, mail, ako ťa môžu mykať na ulici za rukáv, alebo čo a ako? Je to v podstate veľmi jednoduché, pretože na stránke mesta sú kontakty na mňa a veľa ľudí má už na mňa tento kontakt, takže môžu ma kontaktovať s tým, že ak sa dá niečo vyriešiť, tak vyrieším hneď, a keď nie, tak v podstate som doma, na ten telefón viem odpovedať a vieme si dohodnúť čas, kedy sa môžeme stretnúť. Čiže je dôležité povedať, že každopádne ťa môžu kontaktovať, áno, že sa nemusia báť, že jasné, sú tam teda pre nich. Áno, áno. Už to aj využívajú veľa takýchto telefonátov, som už mal, že na tej stránke v podstate na mňa kontakt je a patrím medzi vlastne teraz poslancov, takže sú tam všetci a každý pri sebe máme ten kontakt. Napriek tomu, že si teda za Žarnovickú hutu, ale teda rozhoduješ aj v podstate o celom dianí celého mesta, tam, teda myslím, hlasuješ, dvíhaš ruky za všetko v podstate, takže môžu sa eventuálne na teba obrátiť aj zrovna takí voliči a takí obyvatelia z takej časti, pod ktorý nespadáš? Teda oni nespadajú pod myslím, teba? Myslím, že áno, nemám s tým žiadny problém, pretože som poslanec mesta Žarnovice, nie len Žarnovickej huty, takže pravda, že je to možné, ak treba niečo riešiť a je treba na to zdravý rozum posunúť, ktorý tak veľmi rád pomôžem aj takýmto voličom a obyvateľom mesta v podstate celej Žarnovice. Čiže kdekoľvek, kedykoľvek, tak by sme to aj mohli uzavrieť. Tak, mne už zostáva len ti popriať, nech sa ti darí na stávajúcich 4 rokoch, nech sa ti splní, nech urobíš čo najviac, čo si predsavzal a pre túto chvíľu. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.